Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Rusko má za sebou bizarný víkend. Žoldnieri Evgenia Prigožina sa takmer dostali do Moskvy, aby sa potom v zápätí vrátili späť na svoje základne. Situáciu napokon upokojoval bieloruský prezident Lukašenko, ktorý ešte minulý mesiac čelil vážnym zdravotným problémom. O tom, čo to všetko znamenalo a aký ďalší vývoj môžeme očakávať, sa budem rozprávať s generálom Pavlom Mackom. Ďakujem, že ste prišli. Dobrý deň. Dobrý deň, preň, Ďakujem za pozvanie. Pán Macko, tak ako by sme toto celé mohli zhrnúť, to celé víkendové dianie? Bol to naozaj neúspešný pokus opúč? Bola to nejaká šaráda? Alebo si pán Prigožin riešil svoj biznis? Ako to vidíte vy? Ja to vidím tak, že Evgení Prigožin po tom, čo ho nikto nepočúval a, a po tom, čo mu hrozil zánik tej jeho Wagnerovej skupiny v Rusku, minimálne tej veľkej časti, tým, že ministerstvo obrany chcelo vlastne začleniť tieto jednotky do štandardného velenia a riadenia, tak vieskaloval situáciu a rozhodol sa ju riešiť po svojom, ako sa na správneho stále treba povedať kriminálnika Žoldniera patrí. zorganizoval svojich ozbrojencov a vedel dobre, ako ruský systém funguje a pokúsil sa zamiešať kartami. Od samého začiatku ale prezentoval, že on chce zosadiť ministra obrany a náčelníka generálneho štábu. Nenaznačoval priamo, že by chcel zvrhnúť režim. Konec koncov on bol vzorným dieťaťom toho režimu. Prigožín, okrem toho, že je žoldnier a kriminálnik, tak je aj taký ten jastrap, ktorý mal veľmi tvrdé postoje, ultranacionalistické. On vlastne sa tým živí. Z toho to žije, že presadzuje po svete aj nelegálnymi prostriedkami ruské záujmy. Mal pocit, že je veľmi dôležitým hráčom a že vlastne kvôli nemu alebo že jemu by mali byť vďační za to, že vôbec aspoň nejaké úspechy, ak sa dá vôbec dobiť na Bachmutu po desiatich mesiacoch vojny nazvať úspechom, že mu vlastne za to majú vďačiť. Jeho ľudia zomierajú na boisku a on si zaslúži viac. Čiže bol to viac taký nejaký biznis alebo osobná vec než politika? Jedno aj druhé. Jedno aj druhé, lebo toto sa nedá oddeliť. Treba si povedať, že Rusko nie je štandardný štát. Rusko je bandický štát, kde v podstate v čele sú štruktúry, ktoré sa nejakým spôsobom formálne, volebným procesom dostali k moci, ale reálne po rozpade Sovietského zväzu a po vzniku Ruska, ako v Ruskej federácii, ako samostatného štátu, si skupinka ľudí sprivatizovala... De facto celé Rusko, rozdelili si svoje posty oligarchovia, mafia a a siloviky, to znamená predstavitelia silových rezortov, ovládajú celú krajinu a tomu prispôsobili úplne všetko. A to aj vidíme, že občania sa príliš nezapájajú do nejakej verejnej činnosti. Tí, ktorí by aj protestovali proti vojne, tak boli hneď zadržaní, zavretí, dostali vysoké tresty. Dokonca aj otec dvojročného dieťaťa alebo, alebo školáčky, ďalší otec, ktorého školáčka sa niečo zmienila v škole alebo nakreslil na obrázok, tak dostal dva roky basy. Takže Prigožín skrátka sa rozhodol túto situáciu riešiť e, takým spôsobom, že, že vystupí ostro, lebo on eskaloval e, a nikto ho nepočúval. On to hovoril už niekoľko mesiacov, že nie je spokojný vlastne tak. s tým, ako tú vojnu vedú Gerasimov a Šojgu. Presne. A nikto ho nepočúval, tak sa rozhodol konať. E, bolo to samozrejme veľmi rýchle. A to si asi rozoberieme v tej ďalšej časti, že prečo to bolo také rýchle a čo to naznačuje. No ale môj taký názor je, od počiatku som hovoril, že toto je skôr mocenská hra, taký ten pokus o nejaký palácový prevrat, o vnútorné si vysporiadanie, vymedzenie, vysporiadanie vzťahov, vymedzenie si svojich právomocí. Príkože nikdy príliš veľa neútočil na Putina. Uh, Dá dlho... si pozor aj v tom prejave, ktorý teraz mal, ale na druhej strane ako keby kritizoval tú Už, zvojnu. už, už, bol zradikalizovaný na toľko, lebo on dlho sa snažil tváriť, že akože on je vlastne ten, ktorý chce zachrániť toho Putina pred tými zlými ministrom obrany a ministrom, a pardon, náčelníkom generálneho štábu. A ktorí vlastne zavádzajú prezidenta, ktorí vlastne vedú Rusko do záhuby, lebo tá operácia a vojna prebieha podľa toho, ako to oni tvrdia, klamú. toto stupňoval túto retoriku. A tým spochybňoval aj Putin ako takého, ak spochybňoval veľa, V tom počiatku nie, ale už ukazoval, že má aj nejaké politické ambície, minimálne si chcel vydobiť, on je biznismen, robí toto všetko pre peniaze. V prvom rade a pre moc. Takže snažil sa tú moc získať väčšiu samozrejme, tým, ak ste príliš dlho v nejakom konflikte, tak ste také svoje bubliny, začnete mať pocit, že všetko sa to točí okolo vás. Ale mal, a to sú také signály, ale nemáme to, bohužiaľ my nevidíme do toho zákulisia ruského, ale som presvedčený, že Prigozin by sa nevydal na pochod na Moskvu, keby nemal pocit, že má spojencov, no ale tí jeho spojenci si kalkulovali rôzne scenáre, že pokiaľ dojde k ostrému stretu, tak to oslabí Rusko a všetci sú to nacionalisti, ktorí, ktorí, primárne podporovali to ťaženie voči Ukrajine, ale skôr im vadilo, že ako, akým spôsobom je vedené, alebo že či nebolo ukončené včas, ale primárne sa nikto nepostavil proti tomu, keď sa Putin rozhodol ísť do tejto vojny. Nielen zo strachu, ale bolo im to jedno. Zkrátka, pokiaľ sa to netýkalo ich peňaženky, tak v podstate im na tom nezáležalo. V momente, keď nastali ekonomické problémy, tak samozrejme tá vnútorná opozícia voči Putinovi rastia. Ale Putin, Rusko je krajina neštandardná, ako sme na začiatku povedali. To znamená, tá moc je v Moskve. Proste, kto drží tú Moskvu, tam je centrum v gravity, alebo teda to ťažisko moci. Putin toto má ošetrené. A... A má to ošetrené aj po tom víkende? Dá sa to tak povedať? Myslím si, že neúplne. Práve hlavné ponaučenie z tohto bolo, čo sa stalo, že, že Prigožin sa spoliehal, že tých svojich spojencov, ktorých má v tej politicko-mocenskej sfére, že sa postavia na jeho stranu. On postupoval rýchlo a aj tie signály mal, lebo tá armáda nebola schopná a ruské inštitúcie neboli schopné ten jeho postup nejak razantne zastaviť. To, že sa dostal do, do Voroneže a do Rostova najmä ten Rostov, to sa ešte dá vysvetliť momentom prekvapenia, lebo tam sa posúvajú tie vojska hore-dole, v ruských, v ruských silách je neporiadok, takže nikto sa nepýta, že prečo tá kolona ide tam alebo inám, keď ju stretáva iná jednotka a jednotky Wagnerovcov boli vystriedané v Bachmute, to znamená, išli do nejakej fázy rekuperácie, to znamená obnovenia tej svojej bojovej sily, lebo boli vyťahnuté. Čo sa to tam mohlo tak nejak stratiť, čo sa to vlastne sa, deje? To, takže keď sa približoval k Rostovu a na nikoho neutočil, na nikoho nestrielal, tak nemal niekto dôvod, a v tom južnom Rusku sa to hemží vojskami, tak nikto nemal dôvod ho z niečoho podozrievať, napriek tým veľkým vyhláseniam. Na druhej strane, ak ho stretne iný veliteľ brigády, nejaký konvoj, tomu rozumiem, že sa nestará, lebo každý má svoje rozkazy. Ale to samotné velenie, južného vojenského okruhu aj to velenie celej vojny, ktoré je kolokované, to znamená dizlokované v rovnakom priestore ako ten južný vojenský okruh, tí predsa museli vedieť, lebo v takýchto operáciách vy stále máte koordináciu tých presunov a preprav, v, takéto, v, takomto veľkom meritku. A predsa niekto na tom veriteľstve musel vedieť, že sa nám tu hýbe veľa konvojov opačným smerom, ktoré sme nemali plánované. Napriek tomu nikto nereagoval. Čiže vedeli a nechali to tak, alebo mohli, to, to byť, je... aj, mohli byť aj dohodnutí, povedzme. Kto boli tí Prigožinovi spojenci? Tí Prigožinovi spojenci boli podľa mňa tá stredná vrstva velenia v tej ruskej armáde, ktorým sa nechcelo príliš zasahovať do Prigožina a pokiaľ on na nich nepôsobil, on mal ich sympatie. Pretože mnohí sú nespokojní s tým, ako tá vojna je vedená, veď zomrelo takmer 200 tisíc ľudí. Podľa tých čísel aké sú, lebo niektoré tie čísla sa zdajú vyššie možno, než sú, ale minimálne 150 tisíc je skutočne reálne zabitých v tejto vojne len na ruskej strane a do toho ešte ruská štatistika zásadne nepočíta samozrejme Kadirovcov a týchto, lebo oni vykazujú potom len straty tých e, vlastných vojakov. Pr veď Prigožín stratil len pri Bachmute 14 tisíc vojakov a ďalších viac ako 20 tisíc mal ranených. To sú obrovské straty, keď si to zoberiete, že slovenské ozbrojené sily majú 14 tisíc vojakov. Takže na jednom meste okresnom len pri Gržinovi žolnieri stratili toľko, koľko majú celé naše ozbrojené sily. Takže určite tam mal sympatie, on predsa len je v tom konflikte, jeho vojaci boli v tom konflikte, a on sa prezentoval ako taký hrdina, záchranca, ktorý vždy tam, kde je problém, tak nemáme problém, my to vyriešime. A všetkému rozumieme, vieme, Všet... ako to robiť. Áno, vieme, ako to robiť, všetkému rozumieme, my to za vás vyriešime. Preto si mohol dovoliť aj kritizovať armádu. Pre Putina to bolo dlho, mu aj v podstate pomáhal zmierňovať ten tlak lebo to máte taký ten tlakový hrniec alebo papinov hrniec, že keď je tam príliš veľa treníc, potrebujete niekoho, kto ho jemne vypúšťa a to bol ten prigužin, ktorý o neho tak vnímali, ale vlastne tým sa to uvoľnilo, ako by sa vyrozprávali všetci a bol pokoj. No lenže teraz Prigožin začal byť veľmi agresívny, takže na konci o to posledné video, ktoré dal, už išlo aj, aj na Putina, lebo on už sa cítil taký frustrovaný, že nikto ho nepočúva. Takže vlastne povedal len pravdu. Povedal, že vlastne tých 8 rokov si Rusi umelo vytvárali zámienku na inváziu do Ukrajiny, nadhodnocovali to, čo sa deje na Dombase, a atribuovali to všetko Ukrajincom, pritom Prigožin bol ten najpovolenejší. Treba povedať, že Wagnerovci vôbec vznikli v roku 2014 a vznikli práve kvôli tomu, čo Rusi robili na Dombase a títo Wagnerovci tam boli nasadení ako žoldnieri, lebo Rusi tam nechce, formálne nemali vojakov, mali tam dovolenkových vojakov a mali tam týchto Wagnerovcov a Igora Girkina, ktorý organizoval akože povstanie, ale reálne to boli vlastne ruské sily, spravodajci, žoldnieri najatí ruským, ruským ministerstvom obrany a, a prezlečení vojaci za dovolenkujúcich vojakov na Ukrajine. Čiže mu teraz dá sa povedať praskli nervy. A má šancu vôbec asi, toto prežiť? Toto je asi najlepšie, že jemu v určitom okamžiku praskli nervy a vrátim sa k tomu, čo som nedopovedal, že on vlastne sa spoliehal na ten, moc, na ten mocenský vplyv alebo podporu tých svojich sympatizantov. On, by nie, on to nie je sebe sebevrach aj napriek tomu, že je to takýto žolnier a uvažuje inak ako my bežní ľudia ale, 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 alebo pravidelná armáda, keďže ja som z armádnych kruhov tak on uvažoval úplne inak. Lebo on chce aj do politiky, aj k peniazom, aj k moci, aj mať prestíž a vedel, že z každého trochu má, že v každej tej zložke má aj nejakých spojencov. Takže preto sa dal aj na rýchly postup a tri, tri faktory. Po prvé, naozaj sa nechcelo tým veliteľom až príliš proti nemu zasahovať. Po druhé... Rusi nemajú efektívne príliš veľa vo vnútrzemí takých tých bojových jednotiek pozemných, ktoré by dokázali viesť pozemné boje s tými prigožinovými vojskami. Skúsili nasadiť letectvo a to im zostrelil. A potrete je neporiadok v tých ruských silách a inštitúciách. My teraz len vidíme tú pandorinnú skrinku, ktorá sa nám otvára, že vlastne máme jadrový štát ktorý nefunguje ako štát, ale ktorý funguje ako mafiánsky klan, kde tie jednotlivé klany majú podelenú moc, majú podelené podiely z ropného priemyslu, z naftového priemyslu. Veď je nenormálne, aby v takej krajine ako Rusko jeden hovorca Peskov, čo je vlastne obyčajný úradník, mal 200, minimálne 200 miliónov, myslím, v dolároch majetok niekde uložený. Asi je dobrý hovorca. Asi je dobrý hovorca, hovorí veľmi dobre. Zrejme robí bokom reklamu a za tomu platia. Skrátka. Prigožin e, sa rozhodol a dal sa do pohybu, no ale nebol pripravený reálne bojovať. Nebola to z jeho strany vlastne taká samovraždná misia v podstate už teraz, keď sa na to dívame z tej pondelkovej perspektívy? Tak povedal, on to síce tak povedal, že buď zomrieme, alebo sa proste do tej Moskvy ale prebieme. Asi zomrieť nechcel. Ale až nám. tak veľa zomrieť nechcel. Nebola to samovražedná misia. Jednoducho spoliehal sa na to, že dostane podporu. Ale jeden, jeho, jeden... A čo sa stalo, že to napokon dopadlo takto, no, že ho sú... nedostal? Lebo do... zrazu si všetci uvedomili, že pokiaľ to nebude také hladké a Putin tu moc nebude chcieť odovzdať, alebo nebude chcieť odvolať, ani nešlo o Putina, Prigozhi nechcel nahradiť, v tomto štádiu na to nemal, aby mohol nahradiť Putina, ale on chcel mať väčší vplyv a chcel vlastne odstrániť Gerasimova a Šojgu a reálne má pravdu, že sú to akože nekompetentní ľudia, ale, ale ten spôsob, akým to chcel urobiť, bol tak destabilizujúci, že mohol vyvolať rozvrat aj vo vnútri Ruska, mohol vyvolať aj rozvrat tých ruských ozbrojených síl. Nehovoria o tom, že sú tam rôzne zložky, ktoré majú rôznu... Hierarchiu a majú aj rôzne t tú podriadenosť. Rozgvardia napríklad nie je súčasťou ministerstva obrany, ale je podriadená priamo prezidentskému úradu. To je vlastne taká tá jeho prezidentská garda, ktorá je polovojenská, to je, to je niečo ako ľudové milície, kedy si ku nás boli, ale sú dobre vycvičení, dobre vybavení a vlastne to malo byť to, čo malo zabezpečiť aj vnútorný poriadok pre takýto prípad že keby nastala nejaká, nejaká krizová situácia vo vnútri štátu, tak oni vlastne majú zabezpečiť ochranu toho štátu. V Rumúnsku to boli kedysi k sekuritáte, tie bojové oddiely rumúnskej tajnej služby. Dá sa s trochou prifrbenie povedať, že to je niečo ako o kedysi? No, mm -hmm. áno. Takže toto je, toto je celý ten problém, že on sa rozbehol. A išiel na vlastnú pes podľa vás? Alebo mohol nie, toto aj konať na nie, niečo príkaz? Chcem, toto chcem povedať, že podľa môjho názoru bol minimálne. Neviem, či, bol, či dostal príkaz, skôr nie. Ale skôr odhadol zle tú situáciu, že, že rozhodol sa, že teda dá sa na ten pochod a z tých jeho diskuzí interných bol asi odhodlaný, že to môže urobiť, lebo počítal s tým, že sa k nemu priklonia. Ale Surovikin sa od neho distancoval a povedal, že, že to je zrada. Putin to označil za zradu. On sa snažil dovolať Putinovi podľa tých informácií, ktoré máme k dispozícii, ak sú pravdivé, ale Putin toto odmietol. Nechcel s ním priamy kontakt. Lebo tým by mu dal status. On keby sa s ním priamo bavil, už sa tak, vôbec tak už by ho vybral na vyššie, vyššie uh -huh. pódium a ťažko sa ho zbavíte. Na druhej strane aj Putin si bol vedomý, že hm, toho tak ľahko nedokáže zdiskreditovať. Lebo on nebol niekto, kto sedel v zákulisí v teple, ale jeho ľudia bojovali a mali výsledky na boisku a príliš dlho ho nechali rozprávať, tým pádom už ho neumlčíte. Samozrejme, okamžite zablokovali na Google všetky tie jeho prejavy a možnosti komunikovať cez tie Google správy. Ale stalo sa to, že sa zlákli toho všetci, pretože išlo to príliš rýchlo, a nemali pripravenú dostatočne pôdu. Treba povedať, že vo svete je veľa pokusov o puč a o prevrat. Lebo toto začalo ako zbúra, nespokojno som potom povedal, že ide za, na pochod spravodlivosti do Moskvy a presne počítal s tým, že mu nikto nebude odporovať a zrejme počítal aj s tým, že strhne asi že bude mať väčšiu ľudovú podporu. Ale napríklad v Rostove ho vítali teda, alebo keď odchádzali, ale sa to všetci, hej. lebo on ten rešpekt mal. Proste, uh -huh. a v Rostov žije tou vojnou, lebo ten je príliš blízko k tomu, tomu konfliktu. A oni to vnímali tak, že keď sa v tej vojne nedarí, tak... Mm, to sme videli, že aj keď sa nedarí v tej vojne, tak tá ruská populácia nie je nejak silne protivojnovo naladená. Naopak, dokiaľ sa ich to netýka, oni to tak berú, že je to, áno, treba to urobiť, je to niečo ťažké, treba to urobiť, však niekto to urobí, pokiaľ tam není môj syn alebo dcéra, tak je to relatívne v pohode, však výplatami chodí, dôchodky mi chodia, tak nestarajú sa do politiky, nehovoria o tom, že vedia veľmi dobre, že keď sa začnú starať, tak majú problémy a veľmi veľké. Takže toto mu zlyhalo. No ale tá situácia nebola ani zďaleka taká ľahká, ako sa to rýchlo ukončilo. Lebo všetci si zrazu boli vedomí, že sme na Prahu naozaj zného občianského konfliktu, lebo keď sa toto nezastaví, tak môže Smerovalo byť to podľa vás naozaj k tej občianskej vojne? Ako náhle by došlo k tým stretom a bojom v Moskvu, tak by to tak mohlo skončiť. Ale dopoviem tu čas o, tom, o tých prevratoch. Je veľmi veľa pokusov o prevrat alebo o puč, Videli sme v 2016 v Turecku, videli sme to v rôznych krajinách, aj, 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 v Afrike, aj v Južnej Amerike. A videli sme to v Sovietskom zväze na konci éry, keď sa snažili Gorbačova zosadiť, zbúrenci z KGB a časti armády. A vždy, a je to dobré asi, pre aj ten svet, aj pre demokratický svet, kde samozrejme tých pokusov je menej, ale stávajú sa aj, aj tam. Je dobre, že pri takomto pokuse o prevrat kľúčové, sú kľúčové tie prvé hodiny. Že či sa vám podarí tomu zbúrencovi, či sa mu podarí chytiť momentum a, z, a získať kritickú masu. Lebo keď ju získa, tak spustí lavinu, ktorú je ťažko zastaviť. Ale Prigozin nie je žiadny amatér. Aj keď to nie je profesionálny vojak, to bol, to bol kriminálnik a potom podnikateľ, finančník a všetko možné. Ale v každom prípade on toto svoje remeslo, ako sa dostať k moci a peniazom, ovládal. A on presne vedel, že, že keď to momentum nechytíte, tak vás čaká ten boj a musel by dodržať to, čo povedal, že buď teda sa prebojujeme alebo zomrieme. Lenže takisto aj ako... ako ten nacionalista Rus si uvedomil tiež, že, že, toto je márny boj, lebo to pokiaľ pôjde do tvrdého boja, a tak už stratí to momentum. Vlastne stane sa tým negatívnym hrdinom a tým pádom a, to nemusí vyhrať. A nielen, že zahynie, ale môže poškodiť ešte aj tej krajine. To znamená, úplne si zavrie všetky cesty a ešte nakoniec aj, aj sám skončí. Takže stalo sa presne to, že všetci aktéry, včetne Putina, ktorý sa stratil a nikto nevieme, že vlastne kde je, ale správy boli, že zdrhol z Moskvy, správy boli, že sa objednávali húfne letenky a to znamená zdrhali aj iní, tak ten systém sa veľmi zatriasol vlastne istiel a preto bolo možné vynegociovať nejakú dohodu. Že ako bude dlho fungovať, to my nevieme, ale, ale tá dohoda no. bola nutná v tom okamžiku, lebo, na lebo Prigožín stratil momentum na to, aby, aby, aby dokázal dotiahnuť svoj pokus o preverať do konca, lebo sa všetci od neho odklonili, keď sa toho zlakli. To neznamená, že sú už spokojní s Putinom alebo podobne, ale jednoducho vycítili aj oni, že toto by nemuselo dopadnúť dobre a Rusko je zaviazané, Ukrajinci vedú protiofenzívu, Rusko vnútorne má veľa problémov a pokiaľ sa stane ešte veľký občianský konflikt, naozaj by to mohlo skončiť tak, ako to predpovedal generál Ivashin, ktorý vyzýval tesne pred vznikom alebo vypuknutím tejto invázie, keď vyzýval prezidenta Putina, aby odstúpil, aby k tomu nešiel, lebo ohrozuje samotnú existenciu Ruska. Takže preto došlo k tej dohode, lebo tá dohoda umožnila všetkým stranám spoznať svoje limity a vycúvať a zachovať tvár relatívne. Lebo pár hodín bol Prigožin vrahom, zradcom, vlasti zradcom, ktorého treba zlikvidovať aj s jeho ľuďmi a o pár Hodí neskôr sú omilostení tie vrtulníky, ktoré zostrojili, ako keby sa nestali, tí piloti, ktorí padli, ako keby sa to nestalo. Tie škody za 100 až 150 miliónov dolarov sa tiež nestali. To, sa, to, to, v to sú drobnosti vzhľadom k tomu, čo Rusi páchajú a, a aký majú potenciál. Takže toto všetko sa dalo preč. Čo si ale môžeme mi odvodiť z toho, že vlastne ani Putina, ako keby to, že Prigožina napokon žiadna významná osobnosť nepodporila, to je fakt, ale mlčali aj niektorí členov bezpečnostnej rady viacerí oligarchovia opustili Rusko cez víkend veľmi rýchlo, čo si možno odvodiť od tohto. A ako no možno že, že rodina, že <hle> rodina, že ten rodina tohto mafiánskeho klanu je rozhádaná. Ale sú si aj vedomí, že keď to nedoťahnú dobre, tak skončia zle všetci. To znamená, veľmi rýchlo sa nakoniec usporiadali, ale pre Putina je tam jasný signál. A keby som to veľmi stručne povedal, Prigožin v poslednej chvíli pochopil, že si ešte môže nejako, aspoň na chvíľu zachrániť kožu a keďže on je taký, aký je, tak sa spolieha na to, že so svojimi bojovníkmi sa niekam uprace a môže pokračovať ďalej. Putinovi vymienili plienky, pretože naozaj to bolo také, že videl, že to je veľmi nebezpečná situácia a tí ostatní budú v tichosti vyčkávať. Takže relatívne to vyzerá, že nič sa nedialo a niektorí naši domáci politici, takí tí proputinovskí, to také komentovali, najprv boli ticho a takto boli aj tí Rusi zalezení, boli ticho a čakali, čo sa bude diať. A keď videli, že už sa to vyriešilo, tak teraz majú legendu k tomu, že, že, to spätné vysvetlenie, že prečo sa to tak stalo, že to vlastne nemalo šancu na úspech a podobne. Samozrejme, tá šanca na úspech bola malá. To sa zhodovali všetci analytici. Ja keď som mal prvý dopyt na toto z RTVS, takisto som hovoril, že tá šanca je malá, ale je to destabilizujúci faktor. Pre nás je dôležité niečo iné. Celý svet, nielen Rusi, nielen Ukrajinci, celý svet musel spozornieť, lebo bavíme sa o jadrovej mocnosti so 6000 jadrovými hlavicami. Bavíme sa o mohutnom štáte, ktorý sa ukázal, že prvý gauner, ktorý zoberie pár tisíc žoldnierov, tým systémom zatrasie a si dostal sa dosť ďaleko. To je niečo, čo si myslím, že aj Putin si aj teraz vyhodnocuje. Takže dá sa predpokladať, že v úprace aj Šojgu a aj Gerasimova aby obrúsil hrany, aby proste musí ponúknuť už nejakú obeď. Už ich nemôže dlhodobo držať, len ak to neurobí hneď, uvidíme, že aký budú, aké, budú, jeho ďalšie kroky. A môže byť toto aj začiatok Putinovho pádu v konečnom dôsledku? To, že vlastne bol týmto možno nejakým spôsobom ponížený alebo zosmiešnený? Ja si myslím, že a všetko tomu nasvedčuje, že sme videli kulminačný bod Putinovej moci. Možno, že nájde recept, lebo môj taký postrek bol, keď som to priamo naživo komentoval aj, aj na Twitteri, tak bol taký, že, že tu sú len dve možnosti. Po takomto pokuse buď príde tvrdá represia, ktorá totálne potlačí a kde tá doba paranuje, tá jakobyánska doba, kedy budú všetci podozriví, lebo teraz pekne sa bude hľadať, že kto všetko mohol. byť sa stínať hlavy rad Tak. Alebo dojde postupnej erózii toho. Systému, to znamená, systém, systém sa síce teraz udrží, ale my raz v učebniciach budeme písať, že Prigožinov nejakého šialenca pochod na Moskvu bol bodom zlomu, od ktorého začala postupná erózia Putinovho režimu. Teraz máme ale problém. Rusko je veľmi komplikované a keďže je to takáto mafiánska štruktúra, ktorá vlastne neodráža nejaké ten, ten tie štandardné politické prúdy medzi obyvateľmi. Obyvatelia aj v tých voľbách to hodia, jednak musia, ale aj, aj to hodia Putinovi, lebo nevedia nič lepšie, takže to oni volia komfort, komfort a z toho komfortu vychádzajú, ale tam vlastne aj tie strany nemajú až taký vplyv, tá spoločnosť je naozaj ovládaná tou verchuškou, tou, tou vrstvou mocných, ktorí mimochodom 1% Rusov vlastní 48% všetkého majetku, vrátanie toho obrovského prírodného bohatstva, ktoré ho ťažia. Preto si môžu dovoliť mať nejakého Peskova s 200 miliónovým majetkom. Preto Putin má minimálne 2 miliardový majetok a to je ten, ktorý vieme. To je len tá jeho dača, ale to všetko ostatné, čo kde má, to nikto nevie. Takže toto je krajina, ktorú si rozobralo proste tá vrstva tých bohatých a mocných si rozobrali tú krajinu a a ten politický systém není štandardný. Takže riziko je pre nás, že sú tam umiernení Rusy, ale sú tam aj nacionalisti, extrémni nacionalisti, ktorí dokonca aj teraz hovoria, že na tú Ukrajinu, keďže sa im to nedarí, tak mali by sa radikálnejšie, že by mali použiť všetky prostriedky, ktoré majú k dispozícii, ktorí sa nepozerajú na svet cez nejakú racionálnu kalkuláciu, ale cez tie svoje záujmy. Čiže vstúpa to riziko použitia jadrových zbraní opäť? Nemyslím si, že by vstúplo po riziko použitia jadrových zbraní, ale pre nás je veľmi dôležitá aj jedna vec, že Rusko... A to je odkaz aj pre nás doma, aj, aj odkaz pre celú alianciu, aj pre celú Európsku úniu. Rusko je extrémne nespolahlivý, nie že partner už teraz, ale hráč v geopolitike, pretože má neporiadok doma, práve tým, že vlastne je im omedzená legitimita týchto mocenských hráčov. Tá legitimita to je peniaze, ktoré majú a moc a privátne armády. my vidíme ďalšiu privátnu armádu na Kryme. My vidíme ďalšie v Rusku. To, znamená, to je krajina, kde tie tradičné inštitúcie štátu sú oslabené a sú nahradzované nejakými korporátmi. Čiže ak sa to tak spýtam, ešte viac sa skomplikuje tá predvídateľnosť tých bojov, povedzme, alebo toho konfliktu? Ešte Jedno, viac sa to zamotá? Jednoznačne. Jednoznačne, ale pre nás je problém ešte väčší, že bez ohľadu na to, čo sa udeje na Ukrajine, a všetci veríme, že Ukrajinci skôr či neskôr tých Rusov vytlačia s našou pomocou, my budeme žiť 10 ročia s Ruskom, ktorý je zdrojom priamej hrozby, ktoré kedykoľvek sa môže stať niečo v Rusku a my budeme trpnúť, že kto sa dostane k moci a kto sa dostane k červeným tlačítkám. Samozrejme, tá samotné odpalovanie tých zbraní a tak ďalej, to je, to je zložitejšie, ako by sa to na prvý pohľad zdálo. To nie je, že niekto sa dostane k ku kufriku a začne mačkať na klávesnici nejaké písmenka. To je ďaleko prepracovanejší systém. No ale tá podstata je v tom, že máme dočinenia s režimom, kde vlastne sa ku kontrole tohto režimu môže dostať hociaký Gauner alebo vagabón. Kto by z toho teraz najlepšie profitoval podľa vás? Sú nejaké okruhy nejakých menov oligarchov, ktorí by, sa, ktorí by mohli vystriedať Putina? Alebo je to veľmi, veľmi ťažké? Ja by som nerad v tomto špekuloval, lebo to sa už takto dlhšie špekuluje. Tam sú siloví hráči, Patrušev napríklad, tie možný budúci nástupca Putina. A teraz je to o tom, že či bude ako, nastupovať ako korunný princ Putina, to znamená s jeho konsentom alebo s jeho odobrením kde elegantne Putin vycúva už má aj svoj vek, vycúva z tej scény a odovzdá to ticho Patrushevovi a zhodne sa na tom klam, že nie všetci budú spokojní, lebo však sú aj iní, ktorí si myslia, že by to mohli byť oni, ale, ale relatívne sa s tým vyrovnajú, povedia si, že je to priateľné, Patrushev je racionálny, ale nie, nie je to miernejší človek, to je ďalší jastrap To znamená, to Rusko bude také nepríjemné, agresívne aj naďalej a teraz to je dôležité pre nás ako my tu 30 rokov sme závislí na Rusku a my v dobe, keď Rusko vedie agresiu už na Ukrajine, keď vidíme teraz, že naozaj nevieme, že či z hodiny na hodinu nevybne niekto plyn v ropu ne, a neurobi ešte niečo horšie, len na základe toho, že sa tam medzi sebou nedohodnú títo kľúčoví hráči, tak my sme stále závisli do určitej miery na, na tom Rusku a my to dokonca máme aj na domácej politickej scéne, ja nebudem menovať, ale máme tu politikov, ktorí vlastne hovoria o miery, ale reálne chcú mier pre koho? pre týchto Rusov, týchto, ktorí tam vedú vojnu na Ukrajine, ale my potrebujeme si zabezpečiť svoju bezpečnosť u nás doma. Takže musíme si robiť také opatrenia, že musíme byť pripravení dlhodobo. Ako, môže to teda ovplyvniť aj ten samý vo Vilniuse, keď, Určite ktorý bude áno. už o dva týždňa? a že počúvame, sa tam veď počúvame nezáveri? vyjadrenie litovských predstaviteľov, počúvame polské vyjadrenia. Počuli sme prezidenta Macrona, ktorý celkom jasne, a to už je veľká krajina, jadrová mocnosť, ktorý konštatoval, no, že bohužiaľ sme svedkami toho, že Rusko je nestabilným hráčom a že čokoľvek, čo nám aj, aj ten Putin slúbi, to nemusí byť pravda, lebo on už nemá plne situáciu pod kontrolou a hlavne tá krajina nemá štruktúry, ktoré by prirodzene generovali tých, ktorí majú situáciu pod kontrolou. Tam sa to vygeneruje nejakým palácovým prevratom. Čiže budeme posilňovať ešte viac to východné krídlo na to, čo z toho môžeme teraz očakávať? Jednoznačne. Pre nás žiadne iné riešenie nie je. Treba sa pripraviť na nepredvídateľné, pretože či už to vplyvnenie energetiky a ďalších pomerov, vedenie ruskej hybridnej vojny u nás, ale aj reálne, fyzicky, to, čo sa môže udiať v Rusku, môže eskalovať aj do budúcnosti. To Rusko nie je na kurze, že by sa išlo nejako demokratizovať, alebo, alebo že by sa umiernilo. Naopak tá frustrácia aj z tých neúspechov a, a tie vnútorné pomery, to môže prísť ešte tvrdší režim, než je za prezidenta Putina, lebo ten tak vyvažuje medzi tými, tými umiernenými a medzi tými naozaj jastrabmi, tými ultranacionalistami. On robí takého moderátora, má to zložité, pretože jedni chcú radikálny postup voči západu a voči celému svetu a druhí sú si vedomí, že no, ale my nesme izolovaný ostrov, veď my produkujeme to, čo práve ten západ potrebuje, takže je logické, aby sme boli s nimi v nejakej ekonomickej väzbe, lebo dlhodobo ani Čína, ani India nevyriešia náš problém. Ten najbohatší západ stále tu bude a, a bolo by jednoduchšie aj pre Rusov keby boli v spolupráci s tým západom. Pre nás to znamená niekoľko vecí. Poprvé, naozaj posilniť východné krídlo aliancie, pozorne monitorovať, čo sa deje, lebo Rusko stále má potenciál. Po druhé, budeme musieť investovať aj do svojej obrany, ale aj celkovej odolnosti krajín. To znamená aj tej ekonomické odolnosti, odolnosti voči týmto hybridným hrozbám. Energetickej. Energetickej bezpečnosti. Takže budeme musieť diverzifikovať, či sa to páči niekomu, alebo nie. A bojovať proti sankciám je nezmysel. Je to len udržiavanie našej závislosti na Rusku, ktorá nás robí totálne zraniteľnými. Poďme sa pozrieť na to Bielorusko, lebo to je veľmi zaujímavý moment, že vlastne napokon nejaký ten deal vyjednal Alexander Lukašenko. Ako je to možné? bol na to len nastrčený alebo myslíte si, že naozaj tam tie rokovania viedola vyjednal tú dohodu a aké je teraz jeho postavenie aj smerom možno vo vnútri krajiny či sa posilnilo, ale možno aj celkovo v tom geopolitickom kontexte. Ja by som povedal, že na to, aby už vznikla nejaká dohoda, musia mať v tej dohode všetci niečo, čo im stojí za to uzavrieť tú dohodu. Takže Lukašenko podľa mňa bol reálnym sprostredkovateľom. Veď sa Uganda ponúkala Putinovi, že pôjde brániť Moskvu. Tak ako to len ako aneknotu poviem. Ale tak aj Lukašenko utekal. Veď jak, ak sú tie informácie pravdivé a nelietalo jeho lietadlo prázdne, tak zdrhal do Turecka. Uh, utekali iní. A že prečo teda Lukašenko sa angažoval? Poprvé s Prigožinom sa dosť dlho poznajú. A majú pomerne blízky kontakt. To znamená, je to osoba, ktorý Prigožin zdvihne telefon a je ochotný si ju vypočuť. Po druhé, Lukašenko je doma vo veľmi ťažkej situácii a, a, drží sa len pomocou silových zložiek. To znamená, nestabilita v Rusku pre ňo znamená smrteľné nebezpečenstvo. Nemyslím len ako osobu, ale aj pre celý režim. Pretože on sa udržal po tých voľbách sfalšovaných umocil len vďaka priamej ruskej intervencii. Veď tí ruskí vojaci tam dokonca aj prišli ak si to pamätáte pred tými pár rokmi. Takže Lukašenko je vo veľmi krehkej situácii a mal primárny záujem, lebo kolaps Ruska by znamenal okamžite kolaps jeho moci. A nemyslím taký veľký kolaps Ruska, že by sa rozpadlo Rusko, ale nestabilita v Rusku by znamenala, že nikto sa nebude starať o to, že tam nejaký bieloruský diktátor že či prežije alebo nie, či sa udrží u moci alebo nie. A tým pádom by sa spustila podobná lavina aj v Bielorusku. Takže Lukašenko mal primárny záujem, keď zachraňoval zadok Prigožinovi a, a Putinovi zachraňoval predovšetkým svoj. Lebo on mal primárny záujem na tom, že ak budú nepokoje v Rusku, ja nemám šancu, lebo on tie nepokoje tam už má dlhšie. Rusko je o mnoho stabilnejšie oproti jeho režimu a ak, ak by Rusko začalo byť nestabilné a nepokojné, no tak on má takmer garanciu, že, že tu mu ten režim padne. Takže to bol úplne primárny dôvod. A sebecký. posilnilo ho to? Minimálne ho to posilnilo v tom, že zažehnal túto krízu svoju existenčnú, vyhol mu to pozíciu, že aj Putin mu môže byť vďačný. On bol síce ponížený, ale to bol kvôli svojmu aparátu, nie kvôli Lukašenkovi. To znamená, tým pádom to je zase také, že má niečo požičané Putin od Lukašenka a tým pádom Lukašenko vie, že, že až bude najhoršie, tak Putin mu to vráti. A nehovoriac o tom, že nakoniec, ak by bolo veľmi zle aj na tej Ukrajine, žijúci prigožín stále s nejakými žold'niarmi, ktorí sú hrdlo rezia, sú schopní urobiť čokoľvek, sa mu môžu hodiť aj samotnému Lukášenkovi ako exit stratégia, že až by bolo najhoršie. Takže toto je podľa mňa najrealistický scenár, že prečo oni sa vlastne dali dokopy, lebo im to umožňuje aj naďalej všetkým trom existovať. Čo hovoríte na ten scenár, že je to možno už dopred dohodnutá vec, na základe ktorej teraz vlastne Wagnerovci z Bieloruska budú mať ľahšiu pozíciu zautočiť na Kiev? Príde vám to nejak logické, alebo vám to z toho celého priebehu víkendu veľmi nevychádza? V, vo vojenstve samozrejme niečo ako klamné operácie je faktor, ktorý sa dlhodobo používa a tie klamné operácie sa vytvárajú, vytvárali sa či cez druhú svetovú vojnu. Dokonca operácia Bagration, keď to bolo vlastne najväčšia protiofenzíva historicky. Narazil som na ňu pri tom, keď som si pripravoval svoje podklady na komentovanie tej ukrajinskej. Že, že vždy robíte niekde, aj tak, v angličtine sa to povie fake, nejaký klamný útok, aby ste koncentrovali toho protivníka na ten smer a potom vyudrite niekde úplne inde. Takže, akože, teóriou by toto sedelo že áno, že toto by mohol byť taký ťah, ktorý by nejakým spôsobom umožnil toto urobiť, ale to je všetko vidieť. To je úplne jedno, že ako sa tam ten prigožin dostane. Principiálne je to príliš špekulatívne, je, je tam príliš veľa premených na to, aby to niekto spustil, lebo je to šialené. E, to je šialené v tom, že vy ne, neviete, že ako zareagujú ľudia. Ani ten Putin by si nemohol byť istý, že ak by to bola hra, že ako zareagujú ľudia, lebo čo keby naozaj to povstanie vypuklo, tak už ho nikto nezastaví. Ale tam sa vravelo aj o tom, teda aspoň boli také úvahy, že tajné služby o tom vedeli. No minimálne americké už niekedy od polovice júna a nevedel potom tým pádom o tom aj Kreml. Teda je to také nepravdepodobné. Ja, ja ne... Takto. Nepôjdem do, do nejakých detajlov, ale ja som robil so spravodajskými službami aj v reálnych bojových operáciách v Afganistane a spolupracovali sme aj s pakistánskou službou, aj s ďalšími službami, nielen s tou klasickým vojenským prieskumom v tom teréne. Ten problém je, že služby pracujú s indíciami. Vy nikdy nemáte potvrdený plán, vy sa nedostanete k nejakému časovému povstania. Vy si vyhodnocujete všetky tie symptómy, indikátory a tie nepriame signály a snažíte sa z nich vykonštruovať nejaký predpokladaný scenár a tých scenárov väčšinou máte niekoľko. Si hovoríte, čo môže byť, čo môže byť najnebezpečnejší scenár, čo je ten najmenej pravdepodobný, ale najnebezpečnejší, ktorý je najpravdepodobnejší, ale relatívne bezpečný. Aké môžu byť úmysly priame, aké môžu byť tie sekundárne týchto hráčov. Takže aj Spojené štáty zaregistrovali, že Prigožin sa re... aktivizuje že sa radikalizuje a že sa pripravuje, ale ten problém bol, že oni tiež nevedeli, že čo bude chcieť urobiť, lebo primárne Prigožin nechcel, aby mu rozobrali v Rusku, lebo to v Afrike to nikto neriešil, ale aby mu v Rusku rozobrali ten 25 tisícový zbor žoldnierov, ktorý mu ešte zostal po tých veľkých stratách. A začlenili ho do ministerstva obrany. Lebo tým pádom on by bol vlastne bez rúk, nemal by týchto ľudí na svoj povel, lebo teraz on bol hráčom. On rozhodoval, Áno. že kedy príjme operácie, kedy nie. Preto ten atak na ministra obrany a na Šojgua. Možno, že si sníval aj on sníval o prezidentskom úrade v tomto okamžiku. Možno, že sníval len to, že prevezne ministerstvo na miesto Šojgua. Mm -hmm. A tie tajné služby nevedeli možno vyhodnotiť, čo vlastne sa tak, ide diať. Tak, uh -huh. tam je ten problém, že vy vidíte, že tá situácia nazrieva, že ono sa radikalizuje, ale neviete presne, že čo má v hlave. Že, že kde je dosiahnuť. ten jeho limit a kam, kam chce ísť, a ako ďaleko chce zájsť. Lebo všetci vedeli, že a to sa dlho, to, to čítam aj, aj na tých analýzach, že, že to, sa, to jeho vystupovanie už dlho javilo znáky mesiace aj politických ambícií, že už nechce byť len tým, tým hasičom, že kam ho pošlu vždy, keď je treba nejakú špinavú prácu urobiť, ale že on chce byť aj pri tom stole, a, lebo vždy ho poslali do kúta. Nebo, nikdy nebol u stola, len, len urobil špinavú robotu, pochválili ho. A... Čiže ani jeho možno úplne neodhadli, aké máš ambície. Nie, to sa tomto. nedá. To sa nedá. To je ako... A možno, že aj on, on ich napriamo nekomunikoval. On chce moca peniaze a, a zdálo sa mu, že tam, kde je teraz, nemá toho dostatok. Posledné dve otázky. Prežije toto všetko Prigožin? Túto vec už sa špekuluje, že je možno v Afrike. Nechajú ho žiť? E, tak to poviem. Vlbu som mal tú otázku aj, aj od vašich kolegov v Čechách. Z toho krátkodobého hľadiska sa tej dohode veriť dá, aj keď nevieme, čo v nej všetko je napísané. Z toho dôvodu, že tá situácia je príliš krehká na to, aby teraz zabili toho Prigožina sa kontečne hlúpy, on by to nepristúpil, on vie dobre, že, že, že mal nejakú nádej, že sa z toho dostane. Takže z krátkodobého hľadiska sa tá dohoda nejakú dobu bude dodržiavať a, a jemu sa naozaj nič nestane, ani tým jeho ľuďom, a tým, tým ľuďom sa ani nemá dôvod stať, lebo to vy potrebujete hlavu úťať, a nie, nie to telo. To znamená, tých 25 tisíc bojovníkov konec koncov Ruská federácia potrebuje. Takže bezprostredne on si musí kryť chrbát, lebo neviete, že či sa nenájde aj v, tej, v tých zložkách niekto nespolupracujúci, ktorý sa mu pôjde pomstiť. A nemusí to byť vola Putina a jeho ľudí. Takže mal by to v krátkodobo prežiť, ale z dlhodobého hľadiska Putin neodpúšťa a vie, že musí sa mu pomstiť nejakým spôsobom, pretože to je odkaz aj ostatným. Boris Nemcov nezahynul preto, lebo bol dobrý terč pod paskou väžou, zahynul preto, lebo to bolo presne symbolické, že na najstráženejšom mieste v Moskve zabijú lídra opozície a potom sa to na niekoho hodí. Lebo to bol odkaz tým ostatným všetkým. Nevyskakujte, lebo skončíte ako Boris Nemcov. To bol Navalný, to bol Skripal, to sú jasné odkazy. Takže tak, ako povedal lakonicky jeden komentátor, že Prigožin si bude potrebať nového ochotnávať a zohnať a niektorých ľudí, aby mu krili chrbát, lebo skôr či neskôr toto bude otázka dňa, ale vtedy, keď už nebude hroziť, že tí jeho ľudia, ktorí boli príliš blízko neho, sa hneď teraz búria a znovu vyvolajú síce menšie, ale nejaké nepokoje. A veľmi stručne splynú teda tí Wagnerovci s Ruskou armádou, alebo týmto si ponechajú čas nejaký týchto žolnierov, tý, Časť týchto žolnierov a tí ostatní sa budú buď odídu, lebo mali splnený ten svoj kontrakt, alebo sa exfiltrujú niekam inám, presunú sa do Sudánu, do Afriky. V Sudane je to teraz dosť živé. Takže. A tam je pre nich práca, takže oni si to Aj svoje veľké najdú. zlata. Tak. A úplne posledná otázka, aby sme to takto uzavreli celé, ako to ovplyvní teraz možno tú ukrajinskú ofenzívu, ako to ovplyvní boje. Alebo vôbec nejako. E, principiálne Ukrajinci idú podľa svojho plánu. A to jedna z týchto konšpirácií, ktorú sa aj niektorí naši domáci, akože opäť putinofili, snažili šíriť, bolo, že toto bola vlastne len taká spravodajská hra zinscenovaná, aby vlastne primeli tých Ukrajincov rýchlo reagovať, aby si mysleli, že Rusko už kolobuje, že teraz teda nasadíme všetky vojska a, a Rusi budú pripravené ich zničia. Samozrejme, že toto hrá dokárať, akákoľvek nestabilita v Rusku hrá dokárad Ukrajincom. Ale Ukrajinci robia všetko to, Muselo by to trvať dlhšie. Keby naozaj sa strieľalo v Moskve a podobne, vtedy by bola tá situácia, kedy po akomkoľvek prielome ukrajinských síl by hrozilo riziko, že tí ostatní vojaci a tie jednotky v, tom, v, tých druhých líniách, tretích líniách to vzdajú, lebo si povedia nám, na mače a ja pôjdem zomrieť teraz, dovie, čo bude vôbec, či ešte aj, aj Rusko bude, alebo aké bude. Takže ako každý chce prežiť. Ale toto momentálne nie je, lebo tá, tá, tá situácia sa ukludnila rýchlejšie z dlhodobého hľadiska, ale každý ďalší neúspech Rusov bude len zvyšovať to pnutie. Oni to teraz zacelili, zalepili tie. Či skôr nezvyšia možno brutalitu voči Ukrajine, práve aby ukázali tú silu. Môže, ale tiež tých možností veľa nemajú, veď oni už ukázali všetko brutalitu, ktorú vedeli ukázať a, a dokonca už sa teraz písalo, že možno aj chemické granáty použili e, s dusivými látkami. Že, možno, že aj z hlúposti, že jednoducho nevideli ten rozdiel, lebo to už ťažko povedať v, tým, v tých ruských silách. Ukrajinci pôjdu ďalej svojim plánom, ich plán je, likvidujú systematicky tú logistiku. Videli sme že, ten uh, žo, žongársky most, ktorý zničili, to je na Krym, jeden ten, ktorý ide do tej oblasti Džankoj. Uh, možno, že až sa im ešte bude viacej dariť, príde na rad most. Teraz počujeme, že možno, že sa Ukrajinci snažia sa dostať aj cez Priatonisko moste, cez rieku Dnipro. Takže Ukrajinci pôjdu ďalej v tomto a pre Rusov a ten vplyv, aby som to odpovedal na tú otázku priamo, je v tom, že ten protivník čím viacej má starosti naraz, ktoré musí riešiť, tým je zraniteľnejší, tým má menšiu flexibilitu. Takže Ukrajinci to, tú svoju čas robia na tom boisku a pokiaľ sa čokoľvek deje v Rusku, čo omezuje schopnosť sa koncentrovať len na tú vojnu na Ukrajine, tak samozrejme je to v prospech Ukrajiny. Dokonca aj taký výpad do belgorodskej oblasti, pár, pár legionárov ruských, aj to je niečo, čo vyrušuje tých Rusov. Prigožinov pochod na Moskvu bolo veľké vyrušenie. Budeme to určite sledovať, pretože je to veľmi zaujímavé. Ja vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem za pozvanie a príjemný deň prejem.